Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Máme október a preto vám určite behá po rozume jediná vec. Máte už darčeky na Vianoce? Všetko kúpené. Áno, áno, ešte párkrát sa vyspíme a staviame stromček. Pozrite, niekto sa tak teší, že už zaspinkal. Poď robiť. Á, dobré ránko, kto dnes hrá? Podradie, podradie, podradie. Presnejšie, Košecké podradie. Hodnoporubov. Áno, zas a opäť derby jak remeň cez tento šumný kopec. O takéto zápasy je obrovský záujem, po lístkoch sa len tak zaprášilo. Stupenku, platil si stupenky. Jasné. Drahé, sú tu lístky na futbal? Vieš čo, ja som už to zhaňal na internete, lebo už to bolo vypredané. Ja, ty si musel v predpredaji. Som počul, že zápasy v Košeckom Podhradí sú mesiac dopredu vypredané, je to pravda? Jasné, jasné, presne tak, ako hovoríš. Dámy a páni, ak chcete ísť do Košeckého Podhradia, určite objednávajte lístky skôr ako do Národného divadla. Tu je to dávno vypredané. Čím skôr si objednáte, tým väčšiu šancu máte na to dostať miesta na tomto balkóne. Aké drahé sú lístky na takéto špeciálne miesta? 2 eurá. Ale pozor, 2 eurá nie je to jediné, čo budete na balkónik potrebovať. Čo je podmienka? Podmienka je... Podmienka vstupu na tento balkón. Podmienka vstupu na tento balkón je, že musíte mať v ruke načapované pivo. A keď nebude mať načapované pivo? Tak príde pol deci, ako tento pán to teraz doniesol. A ak tu nemáte, tak príde SBS-ka a to budú pohromy potom. Keby ste náhodou situáciu podcenili a dobré lístky nekúpili, stále môžete ísť... Na skákací hrad. Celkom fajn, či? V celom areáli to praskalo vo švíkoch. Bolo to ale hlavne samý chlapisko. A viete predsa, že nás zaujíma aj ženský pohľad na vec. Poď, ideme niekto skúsiť. Ale Pali, to sú ženy. No veď to je to najlepšie, poď. Haló? Dneska máme smolu, štadión vypredaný, vecka sú prázdne. Či už sedíte, stojíte, skáčete na skákacom hrade, alebo ste na vecku, v Košeckom Podhradí vás čaká. Tak vyrovnaný zápas a tam to bude odohratý fairplay a najlepší výhra samozrejme, tak to budeme my. Ideme na to. Keď to kapitán hovoril, ani len netušil, že si o chvíľu na to skoro šupnú krásneho vlastenca. Akože, nechceme byť škodardosní, ale škoda, že to presnejšie neumiestnil. Potom už strieľali na tú správnu bránu, ergo bránu súpera. Znovu sa však opakovala situácia so zlým umiestnením. Hostia mali od začiatku jasno, kam posielať strely a dokonca úspešne rozvlnili aj ochranu sieť. Na druhej strane sa tiež rozvlnila, tentokrát tá najpodstatnejšia sieť. Uvedomujeme si, že toto nie je najkrajší záber a v mene kamery sa vám ospravedlňujeme, ale aj horšie sa stáva, nie? Jasné, jasné, presne tak, ako hovoríš. Šanca na vyrovnanie sa javila byť v tomto priamačiku. No čo, nájde sa v hornej porube nejaký Ronaldinho? Nie, už, ale aspoň ten múr prekopol, to sa ani tým najlepším často nepodarí. O niečo lepšiu pozíciu na strelu by mohli mať hostia, keby rozhodca fúkol penaltu, ale neviem, či by nechceli priveľa za takýto zákrok. Domáci ukázali, že aj štandardka z polovice ihriska vie byť nebezpečná. Hlavne, keď to zahráte tak fantasticky, ako práve Košecké Podhradie, ktoré sa po tomto zrejme na cvičenom signáli ujíma vedenia 2-0. Väčšinu prvého polčasu sme obdivovali skôr medzišestnáctkový futbal s dobrými výkonmi, ale bez gólových vzruchov. Útočiť sa chcelo obidvom tímom, no obrany boli dobre vystúžené, teda až na tú z hornej poruby, ktorá si už pripísala dve mínusky. Zatiaľ to tu teda balíme za stavu 2-0. Počasie sa nám posledné kola jesene viditeľne zhoršuje. Je chladnejšie, mokrejšie, veternejšie. Preto apelujeme hlavne na divákov, aby urobili všetko pre svoje zdravie. To je oproti kašlu, aby si vedel. Počuj, je tam viac vitamínu C alebo skôr D? Čo si myslíš, máš tam? Dobre, dobre. Nech sa páči. A z akých byliniek je tento čaj? Toto? Zázračné bylinky. Okrem byliniek konzumujte aj ovocie. Jablka alebo slivky. Jablčko, jablčko. Veľa jablka. Dobre, to je sezóna teraz. Áno, áno. A inak čo dnešný zápas? Zatiaľ domáci výborne môže byť.
Darí sa, gratulujem Strelcovi k dvom gólom. Môže byť. Pri dobrom zdraví vás, chlapi, udrží hlavne dobrá žena. My sme našťastie nejaké stretli a zistili nie najpríjemnejšie správy, najmä pre futbalistov. Futbalisti sú tu akí? Fešaci či... Tak... Áno, sú. Riadne dlho to načítavalo. Dalo by sa z čoho vyberať, hej? Asi nie, ale áno, samozrejme. Ale určite by sa dalo. A vy čo hovoríte? Dámy, dobre som to pochopil, že teda vy ešte nemáte vybratého ani svojho budúceho, ani bývalého. No, futbalisti sú nebezpeční, takže určite nie, ani futbal nie. Zaujímavá téma, Linda ďalej. Čím sú futbalisti teda nebezpeční? Mám skúsenosti a... A nie dobré. Ale áno, aj dobré, ale ja... No, nie, futbalisti nie. Asi nie. Radšej čo? Judisti, tanečníci, folkloristi? Radšej študovaní. Dámy boli veľmi zlaté a preto im uľahčíme hľadanie princa a uverejníme ich predstavu o vyvolenom. Ja ako chlap mám tiež vysnívanú ženu, vy máte nejaký svoj vysnívaný chlapov, teda, takže akože vás by mal byť kozmonaut alebo dačo tak. Áno, také niečo. Niečo také. Áno, aby odletel na určitú dobu. Medzi divákmi panuje zatiaľ víťazná a teda skvelá nálada. Čo myslíte, aká panuje medzi hráčmi? Snáď ešte lepšia, a to sme len v polke. Uvidíme, či budú mať dôvod na radosť aj po druhom polčase. Gólovú poistku chceli dať domáci hneď v úvode druhého polčasu, ale táto strela určite nedopadla tak, ako si ju strelec vysníval. Prakticky to isté by sa dalo povedať aj o strelcovi hostí. Potom to začalo byť už korenistejšie. Domáci zahodili poriadnu tutovku, teda brankár im ju presnejšie vyrazil ľavým betónom. Zopár striel zvládol vytlačiť aj očami. No a teraz menšia ukážka toho, ako to môže vyzerať na dedinskom derby. Tak, prebrúsiť členky a ešte sa aj čudovať. No nie, je úžasný. Prehliadka pokračuje. Za toto mohol Šuhaj chytiť pokojne červenú s tým najčervenším odtieňom, aký jestuje. Môže ďakovať len tolerantnej povahe rozhodcu. Ach, prečo to len chlapi robíte? V prírode to chodí tak, že akcia vyvolá reakciu a tak netrvalo dlho a prišla pomsta. Škoda len, že potom najviac trpí futbal a od takých dobrých tímov vidíme maximálne takéto šuchty. Situácia sa trochu upokojila a horná porúba takmer strelila kontaktný gól. Čo je škoda, to by len začala tá pravá dráma. Bolo sympatické, že zápas nevzdali a v snahe stále pokračovali. Možno by im to aj časom vyšlo, no potom sa stane to, že ľudská hlava skratuje a ukáže tú horšiu stránku. Nebude z toho teda kontaktný gól, ale uznajte, že kontaktu tam bolo aj tak neúrekom. Rozhodca bojových umení by možno rozdával body, no ten futbalový rozdával karty. A žlté boli na toto teatro už príliš slabé. Domáci sa mohli znovu venovať futbalu, čoho výsledkom bol skoro tretí gól. Brankár aj obranca hostí boli však rázne proti. Rovnako tak aj na druhej strane brankár chytil poslednú nádej hostí na kontaktný gól. Posledná akcia zápasu priniesla to najlepšie, čo futbal ponúka. Kolmu prihrávku, čapovaný center a pohodlná hlavička na 3-0. Strelec sa z toho tak radoval, že to na pláci doslova roztočil. A za toto gesto mu patrí najkrajšia žltá karta zápasu. Škoda len, že tie oslavy nepoťahol ďalej tak, ako chcel. Inak ja som chlapcom slúbil, že keď dám gól, že si vyzujem kopačky, vyzlečem dres, prelezem plot a idem domov, ale zankli to reťazkami, tak som nemohol odísť. Musel som sa vrátiť. Ale dres si vyzliekol. Áno, ale chcel som ukončiť kariéru. Vážne, ale nemohol som zamknutý plot, tak som sa vrátil. Hrám ďalej s vami. Tak to počujete, zamkli mu bráničku a tým sa kariéra futbalistu Košického Podhradia predlžuje. Tomuto kraju sa nedarí len vo futbale. Pani zdravotnička nám prezradila, čo to o ďalších úspechoch. Máte jedno z najlepších pestovaných ovocí tuto v okolí. Áno, hruškovicu. No. Zlatú medailu získala na medzinárodnej scéne. Medzinárodná? Áno, v Čechách. Prvé miesto, zlatú medailu. A keď sa tohto napijem, koľko sa dožijem? 70 rokov. No, to je málo celkom, to ja umriem už o chvíľu. A tá medaila, to treba koštovať. Šup tam s tým.
výborná bola a tie vedľajšie účinky, joj. Práve, že to ma pospudí, to mi rozťahuje cievy aj nohy. Nie, vy to tam dáte. Nie, to vystrihneme, vystrihneme to. Rozťahuje aj nohy, aj cievy. S rozťahnutými cievami sme s Lindou mohli odovzdať cenu pre najlepších hráčov. Cenu pre tých najlepších sponzoruje náš partner Futbal Tour. Ak chcete zažiť šport svetovej kvality, určite navštív Futbal Tour. Dámy a páni, my práve teraz ideme odovzdať cenu najlepšiemu hráčovi Košického Podhradia. Košického? Košického, Palo. Správne. Takže ideme. Pripravená? Nastav sa. Ideš! Poď sa. Bol si vyhodnotený sám sebou a futbalovou komisiou Slovenského futbalového zväzu za najlepšieho hráča Košického Podhradia v dnešnom derby. Ďakujem, ďakujem. Linda, chyť si bicepsy. Brankár, čo vychytal čisté konto, má ešte aj narodeniny. No to bude ťažký večer. Živio, živio, živio. Živio! Na ex! Áno! Aťo! Aliorie! Aj v kádri hostí, ktorý odchádza bez bodu a bez gólu, sa nájde adept na cenu. Tak ja odozdávam tento 100% bavlnený textil od nášho sponzora z Futbal Touru, Borisovi Headflashovi. Dobre som to vyslovil? Áno, výborne. Výborne. Smutný si? No tak... Každá prehra bolí trošičku, ale ideme ďalej. Taký je futbal? Taký je futbal, presne. Porota inej ligy sa rozhodla odovzdať ešte jednu bonusovú cenu. Cenu Zlatého Slávika v kategórii spevácky objav roka dostáva pán starosta. Yeah.